Takže prejdeme si to ešte raz, dobre? A na čo? No, ale stále nevieme, čo vám je. Nefajčite. Nie. CRP máte negatívne, takže to znamená, že bakteriálneho pôvodu to nebude. No, to ja neviem. Prišlo to z ničoho nič. Áno. A nikdy nič predtým sa vám také nestalo? Nie. A domáce zvieratá máte? Nie. V poslednej dobe sa vám nestalo niečo neobvyklé? Naposledy vám hovorím, že nie. Ja sa ospravedlňujem, ale toto musím, dobre? Tak ale toto hádam telefonovať počas... Áno, prosím. Áno, samozrejme, prídem. Áno, hneď som tam. Určite to bezo mňa zvládnete. Nemyslíte vážne, doktorka Bíla? Vráťte sa bleskem! No ale toto... No ja sa idem sťažovať. Pane Tomáško, teraz tu máme pacienta, budeme sa venovať jemu a potom sa budeš sťažovať. No dobre. No ja neviem. Asi to bude nejaká alergická reakcia. Nie, ja nemám na nič alergiu. Ale ticho to bude. Ja určujem, či máte alebo nemáte alergiu. Lea, odbery. Bleskem. Makáme. Trochu vyššie, ale čo to môže byť? Áno? Tak? Mal som pravdu? Nie. Nie? Čože? Nie je to alergická reakcia. Do čerta s tým. Čo mi teda je? Nevieme, snažíme sa to zistiť, ale najmä toto má riešiť Rita, kde je? Tomáš, toto už sme niekoľkokrát počuli. Ja len chcem vedieť, čo mi je. Snažíme sa, prídeme to, nebojte sa len... Pomoc! Dýchajte. Ja si umieram. Neumierate, dýchajte, pomaličko, dýchajte. Tak, dobre. Lepšie? Čo to môže byť? Nebo... Myslí, Tomáš. A neviem, čo to dobre, môže byť. Dobre, pokoj, myslí. Ale... Nemali ste nejaký úraz? Nie. Nehavarovali ste v aute, alebo... Nie. Nezakopli. Čo ste dnes ranejkovali? Nič. Ako to, že nič? Mal som zlý sen, tak som neranejkol. Zlý sen? Aký? O čom? Ale, že sa mi manželka nevrátila z dovolenky, ostala s milencom. Kričali ste v tom sne? Ale kde? Ja som sa tak mykal na tej posteli, že som až spadol a potom som nemal chuť. Spadli ste? No. Hurá! Lea, okamžite rentgen hrudníka, podozrenie na... Na pneumotorax. Presne, tak bleskem. Nebojte sa, asi to máme.